Je URSO, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, zločinecká organizácia? V mojich očiach áno. Táto kauza, o ktorej chcem hovoriť, sa odohrala na začiatku roka 2017 a bola označená v médiách ako Ističová aféra. Mne však nešlo o Istič, ale o šialené navýšenie tarify za distribúciu elektriny bez strát vrátane prenosu elektriny o takmer 500%. Áno, počujete dobre, o 500%. Presné čísla uvediem pod videom. Prosím, prečítajte si moje blogy v sekcii blogy čísla 14 až 17, tam všetko podrobne vysvetľujem. Voči konaniu Jozefa Holienčíka ostro vystúpil premiér Robert Fico a nakoniec dosiahol, že sa cenové výmery zrušili a všetko sa vrátilo na úroveň cien pre rok 2016. Snažil som sa zistiť, prečo došlo k takému šialenému navýšeniu mojej tarify, no nedostal som žiadnu odpoveď. Preto som napísal trestné oznámenie na Jozefa Holienčíka pre trestný čin zneužitie právomoci verejného činiteľa a možný podvod len preto, aby som sa dozvedel dôvody takého razantného navýšenia. No opätovne som sa nič nedozvedel. V uznesení prokurátora Ževec odmieta, ktoré malo celkovo 11 stránok, bola len jedna lakonická veta, ocitujem. Bývalý predseda URSO vo svojej výpovedi dostatočne vysvetlil, prečo sa oznamovateľovi zvýšila tarifa. Nič viac. Preto som požiadal o nahliadnutie do vyšetrovacieho spisu, čo mi však bolo k môjmu zdeseniu zamietnuté s odôvodnením, že som len oznamovateľ a tak podľa zákona nemám právo nahliadnúť do vyšetrovacieho spisu. Škandál. Ja som bol jednoznačne poškodený. Kauza úspešne zametená pod koberec. Aby sa toto viac neopakovalo, predkladám prvú požiadavku na zmenu legislatívy, aby aj oznamovateľ trestného činu mal právo nahliadnúť do vyšetrovacieho spisu. Policajti aj prokurátori sú platení z našich daní, preto musia byť pod verejnou kontrolou. Páni novinári, prosím, opýtajte sa našich poslancov v Národnej rade, či majú niečo proti tejto zmene trestného poriadku. Nástupcom Jozefa Holienčíka na čele úradu bol Ľubomír Jahňátek, ktorý mi túto istú tarifu pre rok 2018 znížil o 13% oproti roku 2016. Teda pre rok 2017 navýšenie o 500% oproti roku 2016, pre rok 2018 zníženie o 13% oproti roku 2016. Šialenstvo. A tomuto sa hovorí koncepcia tvorby cien distribúcie elektriny. Aké vzorce toto umožňujú? Aké premenné dosadené do týchto vzorcov toto umožňujú? Veď to je jednoznačne svojvôľa predstaviteľov URSO. To sú nezmysly. A tohto človeka Jozefa Holienčíka Robert Fico opäť dosadil za predsedu URSO. Škandál. Dnes sa píše rok 2025 a v tomto roku mám túto istú tarifu vo výške zhruba rovnakej ako v roku 2018. Teda navýšenie o 500% bol úlet pometeného mozgu Jozefa Holienčíka. A ja som sa do dnešného dňa nedozvedel, čo tým sledoval, aké premenné dosadil do vzorca, že mu vyšiel taký nezmysel. Žiadam ťa preto, Jozef Holienčík,
aby si verejne vysvetlil nám, debilom, prečo si mi navýšil uvedenú tarifu v roku 2017 o 500%. Podľa ústavy aj zákona o slobodnom prístupe k informáciám mám na to plné právo. V ďalšom videu v tejto sekcii spomeniem podľa mňa zločin vtedajšieho premiéra Roberta Fica, ktorý spáchal v súvislosti s touto kauzou vo februári 2017. Kto vykydá ten Algiášov chliev?